Myslím si, že je to len môj začiatok v Slovane. Niektorí chalani sú tam 3-4 roky a sa to tam budovalo. Bolo tam dvakrát konferenčná liga a Európska liga, sa mi zdá. Takže oni spolu už vedeli, jak tie zápasy chodia, všetko a hovorím, tie prvé zápasy sú podľa mňa najťažšie a si zoberte, že reprezentácii po Eure, kde vám dojde 60-70 tisíc na štadión a hráte v Strúge, kde není ani tribúna a kúcovi poviete, že no tak teraz nám tu pomôže a nám tu behaj, tak aj kaši a hej, tak je to pre nich také, že no ja som sa teraz pred 3 dňami stretával s Ronaldom a teraz tu mám behať po nejakej detine, takže je to určite aj tých hráčov namotivovať, lebo tie prvé predkola 2 sú najdôležitejšie. Nikto to neuvedomuje, ale to sú pre Slova najdôležitejšie predkola, pretože potom už máte nejakú tú záruku, kým tie prvé 2 predkola nespravíte, tak by sa mohlo stať, že v tom Slovane nebude žiadna Európa. Takže hovorím, to bolo pre nás veľmi náročné a určite aj pre všetkých chalanov, ale hovorím, bolo to raketové, nastúpili sme, hrali sme výborne a je to škoda, že ten slovenský futbal stále musí hrať to prvé predkolo.